Hľadáte profesionála na stavebné práce. Potrebujete spoľahlivú a skúsenú firmu, ktorá ponúka kvalitné stavebné služby v Nitrianskom kraji. Odborníci z firmy Zajíček MH Stav sú pripravení zrealizovať vaše nápady a transformovať váš priestor podľa vašich predstáv. Ak zháňate odborníkov na stavebné práce, práve ste ich našli. Náš tím tvoria skúsení odborníci, ktorí sú vždy zárukou spoľahlivosti. A to bez ohľadu na stavebné práce a ich rozsah. Či už staviate nehnuteľnosť od základov, prerábate byt či rekonštruujete časť rodinného domu, prípadne chcete k nemu pár izieb pristavať. My sa o to postaráme. A prečo zveriť stavebné práce práve firme od Zajíček MH Stav? Stavebné práce vykonávame s maximálnou zodpovednosťou a precíznosťou. Naša flexibilita pri stavebných prácach znamená, že váš dom alebo byt bude presne taký, ako ste si vždy predstavovali. Poskytujeme vysťahovanie nábytku pred začatím prác a po dokončení nasťahujeme nábytok naspäť. Samozrejmosťou je čistota pri vykonávaní prác. Pri realizácii stavebných prác na interiéri aj exteriéri vašich domov a bytov kladieme dôraz aj na bezpečnosť a dlhodobú spokojnosť našich klientov. Máte záujem o profesionálne stavebné práce? Kontaktujte nás a objavte kvalitu našich stavebných služieb. S firmou Zajíček MH Stav získate obytný priestor presne podľa vašich predstáv.